Dobrý deň, vítam vás na prednáške Kto vie, ako premýšľa Google. Ak ste niekedy počuli o SEO, tak budeme sa venovať aj tejto téme. Nazvala som túto prednášku aj rýchlo kurz SEO základov. Niečo v krátkosti o mne. Moje meno je Katka Rusňáková a som zakladateľka agentúr online tourov, reklame na Google, ale aj Funnyverse, prostredníctvom ktorej využívame nástroje umelej inteligencie v kombinácii s 15-ročnými ľudskými skúsenosťami v SEO a online reklame. Mnohí ste ma mohli stretnúť aj na univerzitách alebo aj v rámci Národného podnikateľského centra, kde som v projektoch online podnikania a internacionalizácia mentorovala podnikateľov. Google vlastne teraz v septembri oslavil 25 rokov. Je to neuveriteľná doba, pretože vlastne za toto obdobie, ktoré Google vlastne na svete máme, tak ľudstvo prešlo až exponenciálnym rastom, akým spôsobom vlastne rastú vedomosti a informácie, s ktorými sa my ako bežná populácia stretávame. Jedným slovom, nie je to jedno slovo, ale keď si porovnáme obdobie pred 25 rokmi, aký priemerný dospelý človek informácie mohol získať, či už z kníh alebo iných strojov, tak dnes to je niekoľkonásobne viac. Aj s týmito informáciami sa vlastne stretneme. Samostatná téma je už potom, že ktoré z tých informácií sú pravdivé, ktoré sú nejakým spôsobom ohýbané, ale k tomu by sme sa mohli venovať asi na nejakej inej prednáške. Pri príležitosti toho, že Google vlastne oslavil týchto 25 rokov, tak urobil také promo video, kde môžete vidieť pôvodné vyhľadávanie, ako vyhľadávanie fungovalo, aj užívateľská skúsenosť jedných z prvých užívateľov vlastne Google. Tak, ja vám toto video teraz pustím. We were on our honeymoon and we were in Mexico. So we went to one of those open markets to get fruit, whatever we needed, and we got a pineapple. We got back and he was like, okay, how do I cut this? What do you mean, how do you cut this? You cut it. I didn't know how to cut a pineapple. I got on Google and I typed in how to cut a pineapple. And the first page that was on the list was howtocutapineapple.com. And it was quite an experience, but I did cut the pineapple and it was pretty good because we've never had fresh pineapple. I really like Google search because it usually finds exactly what I'm looking for. Do you love me? Hey Google, how do you cut a pineapple? Here's a video I found. Here's the right way to cut a pineapple. To je vlastne promok, oficiálne promok k tomuto videu. Pre tých, ktorí nevedia anglicky, tak manželský pár hovoril o tom, že prišli na Google, začali vyhľadávať frázu ako nakrájať ananás a boli veľmi prekvapení z toho, že čo všetko sa dozvedeli, že pritom je to taká banálna otázka. No a možno, ako ste mohli vidieť ďalej vo videu, tak Google v tom krásnom logu, ktoré potom vlastne na konci ukázal, tak ešte predtým ste tu videli výsledky, konkrétne tu, výsledky vyhľadávania, dá sa povedať, že dnešného Google v podobe, ako ho poznáme dnes. A jedna zo zaujímavých vecí, o ktorej ste už určite počuli, je aj umelá inteligencia. A tu máte presne ukážku, akým spôsobom zobrazí Google výsledky vyhľadávania s použitím vlastne umelej inteligencie. Ale potom tu máte aj mnohé iné fičuriny, ak to môžem tak nazvať, ktoré Google používa, a to je vyhľadávanie v obrázkov, výsledky vyhľadávania už videí, potom tu máme Google Mapy, tzv. Google My Business, potom tu máme Street View a tak ďalej. Voice Search je jedna z veľmi obľúbených vecí, ktoré sa využívajú u nás, nie len vo svete, ale u nás aj na Slovensku. No a všetko to smeruje vlastne k tomu, že akým spôsobom môžeme
ovplyvniť to, či Google zadá do výsledkov vyhľadávania našu webovú stránku. A to bož jedna vec je, že či ich vôbec zadá do vyhľadávania, ale každý chce byť na tej prvej stránke vo vyhľadávaní, aby vás najskôr našli vaši zákazníci alebo zákazníci vášho zamestnávateľa, hej, aby našli proste webovú stránku vášho zamestnávateľa alebo projektu, o ktorý sa staráte. No a toto všetko rieši SEO. SEO zabezpečí vlastne to, aby sa vaše stránky zobrazili na prvých výsledkoch vyhľadávania alebo na popredných výsledkoch neplateného vyhľadávania, takzvaného nazývame ho aj organické vyhľadávanie. No a čo vlastne SEO znamená? Je to z anglického Search Engine Optimization, takzvaná optimalizácia web stránky pre vyhľadávač, ktorej cieľom je upraviť váš web tak, aby Google porozumel obsahu, ktorý na ňom vlastne máte. No a prečo je to vlastne dôležité? Pretože tie organické výsledky vyhľadávania, čiže tie neplatené zo SEO, majú 20-krát viacej návštev ako platené. Ak ste pozorne počúvali, tak hovorila som, že v rámci Google vyhľadávania môžete si aj zaplatiť reklamu, kde sa potom budete zobrazovať akoby na popredných výsledkoch na prvých 4 pozíciách. Zadám si napríklad nejakú kľúčovú frázu, ktorá ma zaujíma. Ja som si zadala pečiatka na oblečenie. No a momentálne výsledky, ktoré mi vlastne Google ukázal, sú takéto. Túto prvú časť, ktorú môžete vidieť, to je tzv. Google Shopping. To je tiež platená forma reklamy, ale formou shoppingu, čiže musíte to mať ako keby naviazané na nejaký e-shop, ktorý predáva teda vaše produkty alebo služby. No a potom tu máme sponzorované výsledky, to sú stále tie platené výsledky vyhľadávania. A potom tu už máme tzv. Organické výsledky vyhľadávania, to je konkrétne od tohoto výsledku, ktoré, keď vidíte, niektoré majú obrázky, niektoré nemajú obrázky, potom tu máme zase obrázkové vyhľadávanie a tak ďalej. Môžeme ísť ďalej. Čiže bavíme sa o tom, že tieto výsledky vyhľadávania neplatené majú 20-krát väčšiu návštevnosť, 20-krát častejšie ľudia na ne klikajú ako na platené výsledky vyhľadávania. Niekedy príde za mnou zákazník a povie mi, že no dobre, tak keď to je takto, tak potom aký má zmysel vôbec robiť tú reklamu? Keď máte dobre zoptimalizovanú stránku, tak vy viete vlastne na tú web stránku zabezpečiť podstatne väčší podiel potenciálnych zákazníkov ako z tej platenej reklamy, ale vždycky aj tá platená reklama sa dá na to pozerať, že to je časť z toho celkového koláča tých vašich budúcich potenciálnych zákazníkov. Ale jeden z dôležitých faktorov, ktorý si treba uvedomiť, je vlastne ten čas. Čiže v rámci tej plateného vyhľadávania Google vám umožňuje dostať sa do toho vyhľadávania už teraz bez ohľadu na to, v akom stave máte SEO vlastne na tej vašej webovej stránke. Ale neznamená to, že si viete zaplatiť tie prvé výsledky vyhľadávania v Google. Vrátim sa k našej fráze pečiatka na oblečenie. Vy nemôžete zabezpečiť a preplatiť vlastne túto pozíciu ako keby prvú v tom výsledku vyhľadávania alebo túto prvú v tom shoppingu. Pretože existuje tzv. Quality score a v tomto prípade quality score kľúčového slova. Kľúčové slovo pečiatka na oblečenie, ja kebyže robím platenú reklamu, tak v rámci platenej reklamy je každé slovo označené hodnotou 1 až 10, tzv. Quality score. Google berie do úvahy viacej faktorov, ako len to, či vy ste ochotní zaplatiť najviac za to, aby ste sa zobrazovali prvý. Okrem toho, že musíte mať dostatočný rozpočet a musíte byť ochotní zaplatiť najviac spomedzi ostatných konkurentov, berie do úvahy aj to, či to, aké teda quality score má kľúčové slovo, na ktoré inzerujete. A v tomto prípade kľúčové slovo pečiatka na oblečenie by malo quality score 10, alebo pre túto stránku z tickets má quality score 10,
pravdepodobne, pretože sa to kľúčové slovo nachádza v SEO faktoroch webovej stránky, čiže v tagoch title, meta description, prípadne v nadpisoch, jednotke, v textoch a tak ďalej a tak ďalej. A tiež je to kľúčové slovo použité vlastne v rámci reklamy, ktorá sa zobrazuje užívateľom. Hej. Takže vy nemôžete len zaplatiť si tie prvé pozície, ale Google musí vidieť, že máte dobre vyplnené SEO, že tie kľúčové slova tam máte použité v tých faktoroch, ako má byť. A plus aj text reklamy, ktorý ste v rámci reklamného systému vytvorili, obsahuje práve túto kľúčovú frázu. Vtedy sa vlastne na tú pečiatku na oblečenie môžete zobraziť na tých ešte aj platených výsledkov vyhľadávania hore. Prečo to Google robí? Čiže opäť ako rozmýšľa Google? Robí to presne z toho dôvodu, aby poskytol aj v tej platenej časti toho vyhľadávania čo najrelevantnejšie výsledky zákazníkom alebo teda užívateľom toho vyhľadávača. Čiže nemôžete sa preplatiť na tú platenú časť. Ale môžete sa tam dostať hneď, na rozdiel od teda SEO, čo SEO trvá vybudovať mesiace až roky. Napriek tomu je to jeden z najdôležitejších faktorov, ktorý by každá webová stránka mala mať. Mala by ho mať zabezpečený. A je to aj z toho dôvodu, že robila sa jedna štúdia, teraz naposledy v roku 2023, robili ju jeden z najznámejších nástrojov na SEO, MOZ, v spolupráci so spoločnosťou Jumpshot. Myslím, že urobili na 60 000 užívateľoch vlastne Google a oni zistili, že pokiaľ užívateľ príde z klasického desktopového zariadenia alebo teda počítača, tak 62% užívateľov kliká na práve tie neplatené organické výsledky vyhľadávania, ale 35% užívateľov neklikne nikde. A z akého dôvodu to je, že vlastne nekliknú nikde? Je to z toho dôvodu, že oni dostanú odpoveď na svoju otázku už v tom momente, keď im Google zobrazí výsledky. A toto je veľmi dôležitý faktor, ktorý si treba uvedomiť, pretože pokiaľ máte na stránke dobre urobené SEO, vy môžete ovplyvniť, čo ten Google v rámci tej vašej webovej stránky zobrazí tým užívateľom. A nie len to, že môžete ovplyvniť, čo zobrazí, ale aj kde zobrazí tú vašu webovú stránku a či sa vlastne k ním ten užívateľ dostane k tej vašej značke, k tomu vášmu zákazníkovi alebo teda k tomu vášmu webu. No čo je zaujímavé, že pri hľadaní informácií len 2,8% užívateľov klika na tie platené výsledky vyhľadávania. Ono to takto vyzerá katastroficky, že je to len 2,8%. Ale v tom vašom segmente to môžu byť tisícky návštev mesačne, ktoré vy si viete kúpiť v tej platenej reklame. Preto sa netreba dať obobnúť úplne týmto grafom a povedať si, že pre mňa nemá zmysel robiť platenú reklamu. Má. Vo väčšine prípadov to má zmysel, je to však ale otázkou toho, aká je hodnota tej konverzie alebo toho leadu, ktorý vám na tú webovú stránku príde versus koľko musíte za ten lead zaplatiť. A ten lead sa radovo pohybuje v desiatkách až stovkách eur v závislosti od toho, v akom segmente podnikáte. Ale trošku sa vrátim teraz späť na tento vlastne graf, ktorý hovorí ešte veľkú zaujímavosť o tom, že v rámci mobilného vyhľadávania, kde v Amerike už používa viac jak 50% ľudí práve mobilný vyhľadávač, hej, takže práve v rámci mobilného vyhľadávania až 57% užívateľov už neklikne na žiaden výsledok vyhľadávania, pretože sa k informáciám dostane už na tej už v rámci toho vyhľadávania Google. Je to aj čiastočne aj vďaka tomu, čo sme si ukázali predtým, že Google už používa Google My Business, Google Mapy, zobrazí vám rovno telefónne číslo, alebo keď sa pýtate na nejakú tému, na ktorú potrebujete odpoveď, tak vám prostredníctvom toho vyhľadávania už rovno odpovie. Čiže skúsime si ukázať napríklad otázku, ako vznikol vesmír. Ja veľmi často používam Google, alebo učím používať Google moje deti, aby si vlastne hľadali odpovede sami. No a presne tu vidíte ukážku toho, že Google už použil obsah zo stránky Wikipédie, ktorý si vytiahol, pretože ju považuje za nejakú autoritatívnu stránku na túto tému a rovno poskytol odpoveď. Čiže ja už nemusím ako užívateľ klikať na stránku Wikipédie a
a vlastne prečítať si to tu, ale nejaký základný výcud mi poskytol už vo svojich výsledkoch vyhľadávania. No a najdôležitejšie je vlastne si povedať to, že toto je fakt a takýto trend nás pravdepodobne čaká. Otázkou je teda ešte veľké, akým spôsobom budú zaimplementované tie výsledky s použitím tej umelej inteligencie. Ale faktom teda je, že buď užívateľ neklikne, o to je dôležitejšie, aby ste mali dobre spravené SEO na webovej stránke, aby tie informácie našiel priamo už u vás, na to sa využívajú často aj štrukturované dáta. A keď už užívateľ klikne, tak väčšina teda tých užívateľov v rámci desktopov klika na tie neplatené výsledky vyhľadávania. A v rámci mobilov je to podiel okolo 40%, ktorí klikajú na tie neplatené výsledky vyhľadávania. No a ako sa vlastne dostať na tú prvú stránku v Google? My nechceme manipulovať Google. My mu chceme len prirodzene uľahčiť a podsunúť to, čo sa na vašej webovej stránke nachádza, alebo teda na web stránke vašich zákazníkov. A chceme mu to vlastne uľahčiť a podsunúť v takom tvare, v akom to on vie čítať a v akom to ľudia vyhľadávajú. Prečo sa venujem tejto téme? Je to najmä z toho dôvodu, že na počiatku bolo slovo, kľúčové slovo. A kľúčové slovo je presne tá fráza, ktorú som zadala, alebo kľúčové slova, ktorú som zadala do vyhľadávania. Ja sa zase vrátim na tú pečiatku na oblečenie, pretože na tomto mojom e-shope vám budem ukazovať aj výsledky, pustíme si neskôr nejaký WordPress, ako priamo zaimplementovať niektoré veci. Takže ak vás zatiaľ nudím na úvod, tak neodchádzajte, ešte si ukážeme aj konkrétne veci. No a na počiatku bolo slovo, použila som citát z Biblie, lebo toto je Biblia každého SEOčkára, mať dobre urobenú analýzu kľúčových slov. Ale skôr ako si povieme vôbec niečo k analýze, ako ju robiť, čo je vlastne kľúčové slovo a ako premýšľa Google. Google vlastne si ho predstavte ako takého psa. Pes tiež počuje ľudskú reč, ale nerozumie jej. On vás možno niekedy vníma, niekedy možno menej, najmä keď máte nejakú dobrodku v rukách, tak vás vníma, ale ste schopní ho naučiť pár povelov, tým, že mu ich pravidelne opakujete. Napríklad povely sadni a popros. No a Google tiež, tým, že vkladáte do vyhľadávania kľúčové slova, niektoré kľúčové slova považuje za viacej dôležité, niektoré za menej. Tie viacej dôležité kľúčové slova nazývame tzv. Aj short tails a menej dôležité kľúčové slova, ktoré sa často skladajú aj z viacerých fráz, ale nie sú až tak často vyhľadávané ako tie short tails, nazýva long tail, kľúčové slova. No ale dôležité je to, že pokiaľ Google tieto kľúčové slova nájde na vašej stránke a nájde ich v tých SEO faktoroch, ktoré majú byť a vy mu to uľahčíte tým, že aha, je to aj v titli a tak ďalej, povieme si, kde všade to ešte má byť, tak priradí práve prvé výsledky vyhľadávania v vašej webovej stránke. Samozrejme, nie je to len také jednoduché, lebo vy musíte mať na webovú stránku aj kopec externých odkazov, liniek, ktoré na vás smerujú z iných, z externých webov, ale úplne základom je mať správne použité kľúčové slova alebo kľúčové slova v tvare, ako ich ľudia vyhľadávajú. A práve na to nám slúži nástroj alebo tzv. Plánovač kľúčových slov od Google Ads, ktorý som tiež použila na ukážku takejto nejakej analýzy. Vybrala som si schválne obor, kde je viacej tých kľúčových slov, len napríklad na taký jeden produkt, ako je hypotéka, nám Google, tento plánovač, ukázal, že kľúčová fráza hypotekárny úver sa vyhľadáva mesačne na Slovensku 1300 krát, ale potom tu máme aj také kľúčové slova, ako napríklad refinancovať hypotéku. Táto fráza sa nachádza vo vyhľadávaní, alebo ľudia ju zadávajú do vyhľadávania 1900 krát na Slovensku mesačne. A potom tu máme hypotéky pre mladých, 1300 vyhľadávanie mesačne. Čo si treba uvedomiť je, že sú to najsilnejšie a najkonkurenčnejšie kľúčové slova, na ktoré by sa chceli zobrazovať všetci, pretože ich veľa ľudí vyhľadáva. Ale často tieto silno konkurenčné kľúčové slova, tým, že sú konkurenčné, tak vám vlastne vášmu webu
prinesú veľmi malé množstvo nových návštev, na rozdiel od slov, ktoré sú menej konkurenčné, majú menší počet vyhľadávaní. Napríklad kľúčové slovo úver na bývanie má 590 hľadaní mesačne. Ale keď si všimnete, máme tu ďalšie desiatky, možno až 100 kľúčových slov. Ja som vybrala naozaj len časť z tej analýzy kľúčových slov, ktoré som vám tu ukázala. Ale máme tu vlastne, dajme tomu, že 100 ďalších slov, ktoré majú hľadania niekde od 10 po 110 mesačne alebo po 170 mesačne v rámci Google vyhľadávania. A pokiaľ vy na tieto kľúčové slova zoptimalizujete webovú stránku, tak bude oveľa jednoduchšie dostať sa na tieto kľúčové slova práve na tie prvé výsledky alebo popredné výsledky vo vyhľadávaní v tej neplatenej časti Google, pretože tá konkurencia nie je tak vysoká. A tiež platí takýto graf, ktorý tu máme, že čím viac ako keby slov zoptimalizujete na váš web, tak tá plocha tých návštevníkov, ktorú môžete získať, je zhruba rovnaká, ako keby, že zoptimalizujete len tie najkonkurenčnejšie slova. A realita je taká, že na to, aby ste sa zobrazovali na najkonkurenčnejšie kľúčové slova typu hypotekárny úver, refinancovať hypotéku a hypotéky pre mladých, hej, ktoré sme si povedali, tak by ste museli v tej konkurencii bojovať vlastne s bankami, s rôznymi veľkými inštitúciami, ktoré majú určite marketingové oddelenia a aj podstatne väčšie rozpočty ako možno váš projekt alebo projekt vášho zákazníka. Čiže úplne krásna ukážka, ak ste nejaký finančný poradca, robíte sa na seba, tak je pre vás jednoduchšie zamerať sa práve na tieto long tail kľúčové slova a optimalizovať vlastne web a tvoriť nový obsah na webe tak, aby napríklad už nejaké blogové príspevky alebo novinky, ktoré píšete, uverejňujete, aby obsahovali tieto kľúčové slova z toho long tailu, čiže z tých menej hľadaných výrazov. No ale čo som vám vlastne chcela povedať, že kde môžete si takúto analýzu kľúčových slov spraviť, ako zistíte, že koľko ľudí hľadá nejakú danú kľúčovú frázu. Či to slovo, ktoré vy si myslíte, je naozaj najvyhľadávanejšie. Na svete existuje veľmi veľa nástrojov, ktoré vám s týmto vedia pomôcť. Taktiež tu máme vývoj umelej inteligencie, takže už aj tieto procesy prechádzajú, ako keby tá analýza kľúčových slov už vie byť pomaličky aj automatizovaná. Už sa nám aj na Slovensku vlastne vynárajú nové nástroje, ktoré to dokážu automatizovať, ale kým to takto nebude a kým tie postupy nebudú overené, tak najjednoduchší spôsob, ktorý môžete urobiť, je využiť priamo službu Google Ads, platenú službu vyhľadávania. Bez ohľadu na to, či si reklamu zaplatíte alebo nie, v rámci tejto služby Google Ads existuje nástroj, ktorý sa volá plánovač kľúčových slov. A vy si do tohto plánovača kľúčových slov môžete zadať kľúčové slova, ktoré si myslíte, že ľudia hľadajú, keď hľadajú vaše webové stránky alebo teda stránky vašeho zákazníka. Alebo môžete si do tohto plánovača kľúčových slov zadať váš web, priamo vašu webovú stránku a Google vám dá návrhy kľúčových slov, ktoré si spája s touto vašou oblasťou podnikania. Ale my si to rovno aj ukážeme prakticky, ako to vyzerá. Takže ja som momentálne v službe Google Ads, som pod svojím účtom mamačik.sk a išla som vlastne takto cez nástroje do plánovača kľúčových slov. Prvú možnosť, ktorú som hovorila, je, že môžete si zadať vašu www stránku. Ja si sem zadám www.mamačik.sk, aby vlastne Google preindexoval obsah na tom vašom webe a plus si sem zadám pár nejakých výrazov, ktoré ma napadnú, ktoré ja na stránke Mamačik mám. Stránka Mamačik sa venuje predaju vychytávok pre mamičky. Máme tam napríklad teraz takú zaujímavý produkt, pečiatka na oblečenie vlastne pre deti.
Takže skúsim zistiť, že či vôbec takéto kľúčové slovo pečiatka na oblečenie niekto vyhľadáva na Slovensku. Takže si ho zadám do tohto okienka. A čo ešte ma napadne? Nejaké ďalšie výrazy. Menovky na oblečenie, pečiatka na textil a tak ďalej a tak ďalej. Môžem sem dať pár tých výrazov všetkými, ktoré ma napadnú. No a môžem si dať vlastne načítať výsledky toho, že čo mi Google navrhne, aké ďalšie kľúčové frázy. No a Google mi vlastne vyhodil takúto nejakú základnú analýzu, ktorá mi povedala, že kľúčové slovo pečiatky na oblečenie sa vyhľadáva priemerne nejakých 480 krát mesačne, avšak, čo je veľmi dôležité, je si uvedomiť, že tieto vyhľadávania boli najmä v septembri. Keď vidím nejaký takýto graf, kde mi to niekde veľmi vyskakuje, tak si musím dať pozor na jednu vec, lebo si musím uvedomiť, že či ten môj biznis, ktorý robím, alebo teda biznis môjho zákazníka, nie je sezónny. Znamená to, v tomto prípade ja si môžem urobiť to, že dám si zobraziť výsledky za posledných 12 mesiacov a malo by mi to aj načítať, ale musíme si stlačiť Enter. Tu máme screen, 1, 10, 22 až 9. No, dobre, to tu mám. Posledných 12 mesiacov. Aha. Načítať výsledky ešte raz. No, neviem, prečo mi to... Aha, tu mi to vyskočilo. Čiže tu vlastne vidíte výsledky za posledných 12 mesiacov a tu vlastne krásne vidím v tomto trende, že počas celého roka sa tento produkt takmer vôbec nevyhľadáva a v máji sa začne vyhľadávať, v júni sa vyhľadáva viac, v júli viacej, v auguste má úplne najväčší pík a v septembri ešte stále sa vyhľadáva, ale už vlastne to vyhľadávanie ide dole. Čiže pre mňa to znamená, že síce priemerne 480 hľadaní za mesiac má tá pečiatka na oblečenie, to je priemer ale roka. V skutočnosti v auguste je celkovo nejakých až 13 000 hľadaní toho kľúčového slova. Čiže ja mám prudko sezónny biznis, ako keby v rámci tej stránky mamačik. Ale to sme trošku odbehli, tu je skôr dôležité si povedať to, že koľko teda, aké kľúčové slova sú vôbec vyhľadávané v rámci tohoto segmentu. A výborne, ja som urobila preklep, čiže tu si môžete pozrieť, že čo vám ukáže Google, keby sa nejaké kľúčové slovo nevyhľadávalo. No v tomto prípade kľúčové slovo menávky na oblečenie, keďže som urobila preklep, sa vôbec nevyhľadáva, čiže je to takáto pomočka, ale vieme, že sa vyhľadajú slova pečiatka na textil bez diakritiky, pečiatka s menom na textil, to ma vôbec ani nenapadlo. Naopak vyhľadáva sa aj fráza naopak vymenené slova pečiatka na textil s menom, ale menej ako v prípade toho prvého, hej, že pečiatka s menom na textil. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže tento nástroj, ešte raz, nástroj, plánovač kľúčových slov, objavte nové kľúčové slova, môžete dať ešte začať s webom, www.mamačik.sk, použiť celý web, dáme, že načítať výsledky a Google vám priamo navrhne ako keby kľúčové slova, ktoré on spája vlastne s vašim webom. V tomto prípade mi tu Google navrhol oblečenie pre deti, ale ja oblečenie pre deti vôbec nepredávam, takže asi ten Google si dobre nespojil tú moju webovú stránku s dobrou kategóriou, takže nenehala by som sa týmto opantať, čo mi tu vyhodí, len sa dám inšpirovať, že či mi tam nepomôže nájsť nejaké ako keby ďalšie kľúčové frázy. No a v tomto prípade mi to moc nefungovalo, takže ja to robím cez ten nástroj, objavím nové kľúčové slova a sem si zadám tú webovú stránku a sem vypisujem všetko, čo ma napadne. V prípade máte druhú možnosť. Už si zakliknúť objem vyhľadávania a prognózy a vlastne do tejto tabuľky začať spisovať slova, ktoré vás všetky napadnú, takto pod seba. Tlačím Enter. Menovky na oblečenie, menovka na oblečenie, pečiatka na textil, nažehlovačka a tak ďalej a tak ďalej.
A čo sa udeje, keď dám začíname? Zase mi Google vyhodí vlastne tieto kľúčové frázy, ktoré som si tam dala a ukáže mi, aký počet hľadaní má moja webová stránka a či napríklad menovka na oblečenie sa moc nevyhľadáva. Ale menovky na oblečenie už sa vyhľadávajú v rámci Slovenska. Čiže s týmto nástrojom viete krásne pracovať na tom, aby ste si urobili takýto dokument, ktorý sa volá, ktorý ja nazývam, že analýza kľúčových slov. A vlastne z tohto Google Ads dokumentu, z tohto Google Ads nástroja, ešte raz ho prekliknem späť, kde ho mám tu toho už veľa pootváraného, si viem urobiť export kliknutím na takúto šípku a môžem si dať, že buď prognózy, alebo teda historické metriky plánu, toto sú konkrétne historické metriky plánu, tento prehľad, si môžem dať stiahnuť buď do tabulky Google alebo do CSV, čo je teda alternatíva nejakého excelovského súboru. No a keď si to dám teda kliknúť, ja neviem, teraz si dám, že CSV, report sa pripravuje, tak vlastne ten Google mi stiahne súbor v nejakom teda formáte, kde už mám napísané, že koľko priemerne dané kľúčové slovo má hľadaní. Ja pracujem s takýmto súborom veľmi rada, pretože aj do budúcna, keď robím akékoľvek marketingové aktivity, teraz vám ukážem už taký súbor, ktorý som si pripravila pre môj nejaký prehľad, tak tento prehľad používam najmä na to, aby som si vedela rýchlo a dostupne vyhľadať kľúčové slova, ktoré chcem teda používať v tvare, ako ich ľudia vyhľadávajú. Napríklad píšem nejaké články na internet alebo tvorím príspevky na sociálnych sieťach, zoberiem si tento dokument a snažím sa používať presne tie frázy v tvare, ako ich ľudia zadávajú do vyhľadávania. Keď pripravujem nejaký nový blogový článok na svoj web, pozriem sa, ktoré kľúčové slová nemám ešte použité vo webovej stránke a snažím sa na ten blog pripraviť obsah tak, aby som tam zapracovala tieto ďalšie a ďalšie kľúčové slova. Aj do rôznych SEO faktorov. Ale o tom si povieme vlastne za chvíľku. Akým spôsobom zoptimalizujete vašu webovú stránku? Ako tie kľúčové slová dostať na váš web a čo vlastne s nimi, čo ako ďalej sa má diať? Lebo ak chcete sa vlastne zobrazovať na prvých výsledkoch vyhľadávania Google, ten prvý krok máte splnený, že máte zistené, aké kľúčové slová ľudia zadávajú do vyhľadávania. Avšak, ak sa chcete zobrazovať na tých výsledkoch vyhľadávania, potrebujete zabezpečiť 3 hlavné oblasti vášho webu. Prvé je technickú časť, na ktorej budete potrebovať programátora alebo spolupracovať s niekým, kto web vytváral. A tiež budete potrebovať SEO špecialistu, niekoho, kto rozumie tomu, ako Google premýšľa. A väčšinou tento SEO špecialista by mal mať nejaké trošku odbornejšie vzdelanie alebo teda skúsenosti s technickými parametrami, ktoré Google považuje za dôležité, aby posúval stránku vo výsledkoch vyhľadávania. My sa k ním ešte dostaneme, ktoré hlavné sú to. No druhá oblasť je vlastne on-page SEO. Tu už potrebujeme tie kľúčové slova. Tie kľúčové slova vlastne potrebujeme dostať do SEO faktorov priamo on-page, čiže na vašu webovú stránku alebo na webovú stránku vašich zákazníkov. A potom tu máme vlastne tretiu časť a to je off-page SEO, čiže mimo webovej stránky. Tu potrebujeme zabezpečiť, aby z takýchto kľúčových slov najvyhľadávanejších sme na internete mali rôzne odkazy, na ktoré keď si užívateľ klikne, tak sa dostane práve na tú vašu webovú stránku. O tom si tiež povieme viacej, no ale tu už vlastne sa preklápame z toho technického SEO, kde potrebujete viacej takých odborníkov na web, HTML kóderov alebo programátorov, postupne cez SEO špecialistov až ku copywriterom, ktorí vlastne tvoria texty alebo teda zapracovávajú kľúčové slova do textov na vašom webe. No, čo k tomu povedať viacej, ako sa to prakticky robí?
Vždycky, keď chcete zoptimalizovať webovú stránku, tak na začiatku je nejaká technická analýza alebo audit vlastne webu, s ktorým chcete pracovať. Tu som vypichla pár najdôležitejších faktorov, ktoré by ste si mali skontrolovať na vašom webe. A zda prvá je taká úplne najdôležitejšia, je, že či je vaša webová stránka mobile friendly, to znamená, či je responsívna, či sa dobre zobrazuje v mobiloch, v tabletoch a v rôznych zariadeniach. Ďalší dôležitý faktor je, že či vaša webová stránka má SSL certifikát, to znamená tzv. HTTPS zabezpečenie. To je presne to, že keď idete na webovú stránku www.mamačik.sk, vy si síce zapamätáte mamačik.sk, ale keď si vlastne na to kliknete a rozkliknete si tú URL-čku, ktorú vám v skutočnosti vlastne prehliadač načítal, tak vidíte, že či tá URL-čka je postavená na HTTP protokole, to je ten starší protokol, alebo na tzv. Secure HTTP protokole, čiže na tzv. Ako zabezpečenom. V prípade, že nebudete mať stránku zabezpečenú takým nejakým vlastne pluginom alebo týmto protokolom, skôr tak stane sa to, že keď užívateľ bude chcieť ísť na vašu webovú stránku, môže mu prehliadač vyhodiť chybovú hlášku, že pozor, idete na neoverené webové stránky a v podstate môže to odradiť vašich budúcich návštevníkov, pretože tú stránku môžu považovať za nejakú spamovú alebo neoverenú. Proste v dnešnej dobe sa odporúča mať HTTPS protokol vlastne implementovaný na vašej stránke. Kde ho získate, jednoducho oslovte toho providera alebo toho sprostredkovateľa vášho hostingu a určite vám tým pomôže vlastne tento HTTPS protokol zaimplementovať na vašu webovú stránku. No jeden z ďalších dôležitých faktorov je rýchlosť načítania vášho webu. Komu by sa chcelo čakať na nejaké načítanie toho webu? Opäť Google túto podmienku dáva z toho dôvodu, aby jednoducho zobrazoval prístupnejšie výsledky tým užívateľom. Veľakedy sa hovorilo, že načítanie webu pod 2,5 sekundy je dobré. Ja odporúčam ešte zrýchliť tieto parametre, ale myslíte na to, že rýchlosť načítania každej stránky je rozdielna. Rýchlosť načítania si môžete zistiť prostredníctvom rôznych nástrojov. Jeden z nich je Google Page Speed Insight. Som vám vlastne k tomu dala tú logo. No a ďalší nástroj, ktorý môžete použiť, je napríklad aj priamo Google Analytics. V rámci rozhrania ešte starého univerzálu sa dalo zobraziť rýchlosť načítania vlastne týchto webových stránok. No a ďalšie nástroje, ako keby ďalšie parametre, ktoré sú dôležité, sú napríklad tie, že či vaša webová stránka obsahuje štrukturované dáta, tzv. Rich Snippets. Jedná sa o časti HTML kódu, zdrojového kódu vašej webovej stránky, ktorými udávame v podstate informácie do Google, že milý Google, keď prehľadávaš tieto stránky, tak toto telefónne číselko je telefónne číslo. Čiže není to len nejaké číslo 0907 a tak ďalej. Ten Google nevie o tom, že to je telefónne číslo. Čiže do HTML kódu sa vlastne vloží kód, ktorý Google označí to telefónne číslo takým tagom, že Google bude vedieť, že to je telefónne číslo. A týchto štrukturovaných dát môže byť niekoľko, vrátanie označovania obrázkov, produktov, veľmi veľa. Je to samostatná téma možno na ďalšiu prednášku, ale práve keď sa chcete zobrazovať v Google, už sme si to možno aj na začiatku ukazovali, keď chcete, aby napríklad Google zobrazoval aj váš obrázok, prehodím si to späť, napríklad pečiatka na oblečenie. Keď chcete, aby Google zobrazoval takýto obrázok, práve to je výsledkom štrukturovaných dát, čiže správne nastavovaných štrukturovaných dát v rámci vášho SEO. Taktiež
tam môžu byť jednoducho zobrazené aj nejaké ďalšie dáta. Poďme si ukázať niečo viacej ešte k tomuto technickému SEO. Okrem toho, akým spôsobom máte prístupný web k robotom, alebo ako máte, sú tam ďalšie jednoducho položky, veľa ďalších malých položiek, na ktoré treba mysleť. Napríklad, či máte urobenú sitemapu, takzvanú mapu stránok. Či tú sitemapu máte vloženú do Google Search konzoly, aby Google mohol ľahšie prehľadávať vaše webové stránky. A môžu tam byť nejaké technické veci, aby ste... Nemusíte explicitne povoliť Google robotovi prehľadávať vašu stránku, ale musíte si hovoriť, že či nemáte zakázané, aby Google prehľadával vašu stránku. To býva najčastejší problém pri spúšťaní nového webu, že developeri alebo tí, ktorí tvoria web, zabudnú tento no index príkaz vlastne zmeniť v nejakom zdrojovom kóde, aby teda dali povolenie robotom opäť indexovať web. Lebo keď vyvíjate web, tak jednoducho nechcete, aby Google už prehľadával ten web, ten ešte tú verziu s nejakými rôznymi textami, často aj lorem ipsum, hej, nejakými latinskými. Takže je tam veľa parametrov, ale možno taká novinka v rámci technického SEO. Google začal brať do úvahy aj tzv. Core Web Vitals. Sú to parametre, medzi tieto hlavné parametre patrí najmä teda rýchlosť načítania najväčšieho vizuálneho prvku na webe. Ďalší z toho Core Web Vitals, ktoré bere do úvahy, je interaktivita vašej webovej stránky, ale aj odskakovanie ako keby toho rozhrania webu, že či do akej miery vám sa prispôsobuje to rozlíšenie v prípade tých iných ako keby formátov. Ale možno toto sú nejaké také základné veci, ktorým by som sa venovala. Čo je ale dôležitejšie, vráťme sa k tej analýze kľúčových slov, lebo práve toto on-page SEO, to je vec, ktorú je dobre urobiť na začiatku ešte pred spustením webu, alebo teda už keď web máte spustený, tak upraviť vlastne SEO parametre pre každú podstránku samostatne. Pre vás to reálne znamená to, že použijete kľúčové slova z analýzy kľúčových slov v textoch, v URL linkách, v titulkoch, v metapopisoch, nadpisoch H1, H2 a tak ďalej. V obrázkoch použijete kľúčové slova v textoch. My si ukážeme, ako to prakticky znamená. Keďže sme si robili analýzu kľúčových slov, tak sme zistili, aké slova vyhľadávajú zákazníci keď hľadajú produkty, ktoré my predávame na našej webovej stránke. V môjom prípade som si za strategické kľúčové slova zvolila tieto. Môžem to dať trošku väčším. Pečiatka na oblečenie, pečiatka na textil, ktoré majú asi najviac vyhľadávaní. No a na tieto kľúčové frázy, konkrétne na tieto dve kľúčové frázy, som sa rozhodla zoptimalizovať moju podstránku, ktorá predáva pečiatky na textil a oblečenie. Čo je dôležité si povedať, je, že do jednej podstránky, čiže konkrétne do nejakého obsahu, podstránka je konkrétne v môjom prípade táto kategória, pečiatky, môžete zoptimalizovať maximálne zhruba dve kľúčové nejaké frázy. Záleží to totiž od toho, že koľko znakov sa zmestí do tagu title. No a tag title je vlastne vo vyhľadávaní tento nadpis, ktorý sa vám zobrazí v tom organickom neplatenom vyhľadávaní. Čiže v mojom prípade som podstránku pečiatka na oblečenie zoptimalizovala na kľúčové slovo pečiatka na textil a na druhú kľúčovú frázu pečiatka na oblečenie. Ak si všimnete, keby som tieto kľúčové frázy vlastne napísala, rozpísala obe, tak ten znak by bol, ten title by bol oveľa dlhší, ako by sa mi zobrazil vo výsledkoch vyhľadávania. No a môžete vidieť napríklad, že v niektorých prípadoch, napríklad aj tu hneď nad nami, vlastne tento Google sem dal vlastne 3 bodky do tohto title, takže zobrazuje len ako keby časť toho titlu. To nie je dobré pre vás, pretože nemôžete ovplyvniť to, čo ten užívateľ vidí na vašom webe a tiež prakticky
Google bere aj do úvahy to, že či to kľúčové slovo treba máte na začiatku toho titlu, alebo ho máte na konci. Čiže v tomto prípade je lepšie ho mať na začiatku. No a čo je ešte dôležité, zase povedať si, že napríklad metapopisok description je tento popis, ktorý Google zobrazí vo výsledkoch vyhľadávania. Keď máte meta description vyplnený, neznamená to, že sa budete zobrazovať vyššie vo výsledkoch vyhľadávania Google, ale znamená to presne to, že môžete ovplyvniť to, čo sa tým vašim užívateľom zobrazí a môžete tým zvýšiť klikateľnosť toho vášho odkazu a tým zase pomôcť tomu, že sa posunie tá webová stránka vyššie vo výsledkoch vyhľadávania Google. No, takže ideme vlastne späť, že povedali sme si, aké sú tie SEO on-page faktory, ktoré je potrebné zapracovať. Najčastejšie to vlastne funguje tak, že veľa užívateľov alebo veľa ľudí má stránky vo WordPresse. Ja túto webovú stránku mám tiež vo WordPresse, tak vám ukážem priamo v nejakom rozhraní, kde sa to robí. Čiže v sekcii pri stránkach, ja som vlastne vošla do stránok, našla som si stránku, ktorú chcem upravovať, čiže v tomto prípade som si našla stránku pečiatka na textil, oblečenie a musím mať na svojom webe nahratý nejaký SEO plugin. V tomto prípade sme použili plugin AIO SEO, ale ešte sú aj ďalšie zaujímavé pluginy, napríklad SEO by Yoast, veľmi obľúbený, asi jeden z najobľúbenejších vo svete. No a tieto pluginy spôsobujú to, že vlastne keď upravujete tie vaše webové stránky, tak môžete zmeniť titulok, vlastne takýmto kliknutím a zapísať si tam vlastne presne, ako chcete, aby ten titulok vyzeral. Ja to teraz rozkliknem, môžete tu zmeniť description, ale okrem toho, že sme si povedali, že titulok a meta description sú dva hlavné faktory, môžete ešte upraviť aj jednu kľúčovú vec a to je URL linku. Lebo je veľmi dôležité, že či to kľúčové slovo pečiatka na textil, pečiatka na oblečenie sa nachádza vlastne v URL linke vášho webu. V prípade tohto AIO SEO pluginu vlastne ideme do nejakej sekcie Advanced a tu si môžete vlastne napísať tú kanonickú URL-čku, ako chcete, aby sa zobrazovala. Kanonická URL vlastne znamená to, že ten web nemá takéto parametre post.php, post rovná sa 1360 a tak ďalej, že tá URL-čka nie je takáto škaredá, ale vlastne znamená to, že tá URL-čka obsahuje kľúčové slovo, presne v tvare, ako ju ľudia zadávajú do vyhľadávania. Čiže v tomto prípade ja som si zvolila kľúčové frázy pečiatka na textil, pečiatka na oblečenie a takýmto spôsobom nebudem opakovať dvakrát to pečiatka na, ale vlastne pekne si to spojím do jednej takéto URL-čky a vlastne táto URL-čka je už potom správne, má zapracované tie kľúčové slova v tvare, ako sa vyhľadávajú aj teda v titli, aj v metadescriptione, aj v URL-čke a ako si môžete všimnúť aj v ďalšom faktore je tzv. H1 nadpis. H tagy sú vlastne nadpisy webovej stránky, najvyššie úroveň nadpisu je H1 a potom môžeme mať nižšie úrovne nadpisov, to sú H2 a potom tu môžeme mať ešte nižšie úrovne nadpisov, môžu tu byť H3 a tak ďalej a tak ďalej. Čiže veľmi dôležité je, aby v tej H1 alebo teda aspoň v úrovni H2 bolo použité to kľúčové slovo v tvare, ako ho ľudia vyhľadávajú. No a čo sme si ešte neukázali, je napríklad optimalizácia obrázkov. Okrem toho, že sa nám zobrazí v Google výsledky vyhľadávania sa nám zobrazia v nejakom vyhľadávaní textovom, tak veľa ľudí vyhľadáva produkty prostredníctvom obrázkov. A vy, ak chcete aj vrátane týchto obrázkov sa zobrazovať, zase v tej neplatenej časti vyhľadávania, tak je veľmi dôležité, aby ste mali optimalizovaný ten obrázok práve takým spôsobom, že keď si na ňo kliknete, tak vlastne v rámci nejakého WordPress rozhrania alebo v nejakej webovej stránke, tak vy máte vyplnený tzv. Tag title alebo alt, kde opäť aj tieto tagy by mali obsahovať kľúčové slovo. V našom prípade pečiatka na oblečenie, pečiatka na textil. Že to sú nejaké základné on-page veci, ktoré treba urobiť už v rámci vášho webu. Čiže zhrniem to,
faktory, ktoré Google berie do úvahy, keď prehľadáva váš web, tak pre každú samostatnú podstránku, ktorú na webe máte, individuálne vyhodnocuje, či sú kľúčové slova použité v titli, v metadescriptione, v nadpisoch H1, H2 a ďalších úrovniach, či je kľúčové slovo použité v URL linke, či sú kľúčové slova použité v samotných textoch toho webu a či sú kľúčové slova použité v obrázkoch, prípadne v nejakých videách a v nejakom ďalšom interaktívnom obsahu, ktorý tam vlastne máte. Ale nie v tom samotnom obsahu v prípade videí, ale v tom tagu, tom označení toho vlastne videa. No a toto sme stále sa bavili o tom, že ako zoptimalizovať web v prípade aktivít na webe, čiže prešli sme si nejaké základné faktory technického SEA, toto sú nejaké základné faktory teda on-page SEA, no a potom tu máme tretiu, možno najdôležitejšiu časť ako samotného SEA, bola, kedy sa nazývala aj link building, je vlastne budovanie liniek na internete. A čo obsahuje to off-page SEO, čiže medzi off-page SEO už zahrňame budovanie externých spätných odkazov na web, nejaké PR články, PR aktivity, ktoré na webe máte, taktiež aj linky z nejakých sociálnych sietí, potom to môžu byť Google My Business Profile, to je konkrétne zápis do katalógu Google alebo do tzv. Google Map, častokrát si to ľudia s tým ako mýlia alebo spájajú. No a potom je tu nejaké práve to lokálne SEO, v rámci nejakých miest alebo vyhľadávania v rámci tých Google Map. No ale čo to vlastne znamená? Tie externé spätné odkazy alebo link building. Predstavte si nejaký článok na internete. Napríklad my sme odpublikovali takýto článok na stránke matka.sk. Prečo označovať práve s pečiatkou mamačik? Čiže odpublikovali sme nejaký PR článoček, ale tam je dôležité si uvedomiť to, že tento PR článoček obsahuje kľúčovú frázu menovky na oblečenie, obsahuje kľúčovú frázu pečiatka na oblečenie, pomočka textil, presne tie dve frázy, na ktoré sa chcem zobrazovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je tu nejaký článok, ktorý obsahuje teda kľúčovú frázu, na ktorú keď si kliknem, ten užívateľ keď si klikne je klikateľný. No, pardon, niečo som tam zle stlačila. Tak sa dostanem vlastne na webovú stránku moju a práve na tú podstránku, ktorú sa snažím zoptimalizovať na kľúčové slovo pečiatka na textil, pečiatka na oblečenie. Voľakedy si ľudia mysleli, že čím viac spätných odkazov, tak tým vlastne lepšie, že Google bude zobrazovať vašu webovú stránku ako keby na tých prvých pozíciách, keď získate veľa odkazov. Opak je pravdou, lebo ono nie je dôležité, koľko takýchto odkazov máte z takýchto článkov, lebo vy si môžete povedať, že dobre, však ja sem do takéhoto jedného článku dám 10 odkazov. No, ono to není až tak dobré, lebo existuje také pojmy ako link juice, alebo tak šťava, akú má vlastne tá linka. A tam je dôležité si povedať, že viac o to, že koľko odkazov sa vám všeobecne na internete podarí pre vašu alebo web stránkou vášho zákazníka získať, tak tam je dôležitejšie to, že z koľkých domén, v tomto prípade doménov je matka.sk, váš web má tieto odkazy a či to je z kvalitnejších domén, ako je ten váš web samotný. A teraz sa možno pýtate otázku, že čo to znamená, či tá doména je kvalitná, kto to určuje. No tak na to máme rôzne parametre, ktoré Google berie do úvahy, kedy sa to volá PageRank faktor, ktorý PageRanking, ktorý dokonca aj samotný Chrome v rámci svojho prehliadania pri každej webovej stránke ako určoval. Potom sa toto zobrazovanie zrušilo, lebo ľudia s tým veľmi sa s tým proste robil biznis a nakupovali sa linky a cez rôzne link farmy a ľudia nakupovali tisícky liniek, len aby proste dostali svoju webovú stránku vyššie vo výsledkoch vyhľadávania.
No a Google sa to snažil obmeniť, pretože cieľom nie je, aby vy ste obabrali Google a vytvorili tisícky liniek, ale cieľom je, aby ste vytvorili taký obsah, ktorý Google bude vidieť, že je spojený s tou témou, o ktorej píšete. Preto je dobré robiť tieto spätné odkazy cez články. A zo stránok, ktoré majú vyššie hodnotenie, ako je teda ten váš web. A to vyššie hodnotenie, konkrétne čo berieme do úvahy, sú tzv. Domain authority, čiže nejaké hodnotenie tej domény, odkiaľ ten odkaz prichádza. No a potom to môžu byť ďalšie faktory ako trust flow, citation flow, Mozrank a proste ďalšie mnohé, ktoré my SEOčkári berieme v úvahu, keď sa rozhodujeme, kde uverejniť odkaz vlastne pre nášho zákazníka. Sekundu, len som si to musela vlastne takto prehodiť. No a v tomto prípade, v tomto článku, dajme tomu, že sa dohodnem s portálom Matka.sk, že milý portál, prosím vás, uverejnite tento článok, dajte mi tam tieto spätné odkazy alebo tieto linky na môj web. Teraz tento portál to odpublikuje. Ako si overím, že či ten článok je pre mňa skutočne hodnotný? Tak my v agentúrach máme na to rôzne nástroje, ale keď chcete využiť nejaký zadarmo nástroj, tak našla som vám tak narýchlo takýto SEO nástroj SK, taký checker, kde si vlastne zadáte URL linku toho portálu alebo toho článku a zistíte si, aké hodnotenie vlastne tá domena alebo ten článok vlastne má. Čiže v tomto prípade autorita ako keby tejto stránky je 24, ale hodnota tejto domeny je len 10. Čiže odpublikovanie tohto článku na domene, ktorá má autoritu 10, pre mňa nemá až taký význam, pretože keď si zistím, akú v súčasnosti už má moja mamačík podstránka, na ktorú vlastne vytváram tú linku, hodnotenie v rámci SEO, v rámci teda nejakých SEO parametrov, tak vlastne zistím, že moja podstránka má už ako moja domena má už autoritu 21 a konkrétne táto podstránka má už hodnotenie 31, čiže už na ňu odkazuje dostatočný počet ako keby odkazov. A keď chcem túto podstránku dostať vyššie na výsledky vyhľadávania v Google, tak ja potrebujem linkovať zo stránok, ktoré majú vyššie hodnotenie ako vlastne 31. Hej. V tomto prípade sa bavíme o podstránke ešte raz na pečiatky na oblečenie, pečiatky na textil. No, ale mám tu aj inú ukážku. Mám tu napríklad takýto článok, kde zase akým spôsobom iným môžete získať linky, je, že si nájdete už nejaký existujúci článok, ktorý niekto niekde odpublikoval a napíšete tomu webmasterovi alebo tomu majiteľovi toho portálu, že prosím vás pekne, odpublikujte mi tuto v rámci tohto článku, sa mi tam hodí kľúčové slovo menovky na oblečenie, zaplatím vám za to. No a ako som to zistila, práve našla som si teda tento článok, zase som si ho hodila do tohoto checkeru, aby som si zistila, akú má domain authority, akú má page authority a vidím, že samotná domena má hodnotu 33, čo je už viac, ako je tá moja stránka a dokonca táto stránka z tohto článku má vlastne už hodnotu 42. Čiže oveľa viacej, ako je tá moja podstránka, na ktorú chcem, aby bolo vlastne linkované. Takže v tomto prípade určite sa snažím dohodnúť s týmto portálom, aby mi vlastne toto kľúčové slovo zlinkoval. To znamená, že keď si kliknem na menovky na oblečenie, opäť užívateľ sa dostane vlastne na moju webovú stránku. V tomto prípade kľúčové slovo menovky na oblečenie smerujem na homepage, čiže na hlavný web. Na záver by som ešte povedala, tvorte obsah, ktorý zaujíma vašich čitateľov, ale tvorte linky, ktoré Google vníma v rámci nejakej tej vašej tematiky, ktorej sa venujete. Nestačí mať nahádzané kľúčové slova v článkoch, ktoré sa venujú nejakému lifestylu, ale Google berie do úvahy vlastne ten obsah okolo toho článku, či vlastne linkujete z obsahu, ktorý sa týka vášho segmentu. Čím viacej takýchto kvalitných liniek budete mať vybudovaných, tým sa budete skôr zobrazovať vo výsledkoch vyhľadávania, respektíve stránky vašich zákazníkov. Na záver by som povedala ešte toľko, že šetrite svoj čas,
prevezmite kontrolu nad svojím časom a v prípade, že máte nejaké otázky a chceli by ste sa tejto problematike venovať hlbšie, kľudne pracujte na SEO so mnou a môžete ma kontaktovať či už cez sociálne siete, alebo aj cez samotný Google. Určite ma nájdete. Tak ďakujem ešte raz za vašu pozornosť a prajem pekný deň.